Toto je môj merač, ktorý môže merať objem, dĺžku a hmotnosť. Hmotnosť si odmeráme tak, že si vezmeme dve gumy a položíme ich na váhu. Vieme, že táto červená guma je ťažšia, lebo sa nám posunula. Keď pridáme ku modrej gume, tak dve gumy, tak vidíme, že je to v rovnováhe. O trošičku posunuté. Takže takto meriame hmotnosť. Dĺžku meriame týmto meradlom, ktoré je v centimetroch. Zelená čiaročka znamená, že je to centimeter a žltá, hnedá čiaročka znamená, že je to pol centimetra. Môžeme odmerať uletku, ktorý má na zelenej čiaročke 7 centimetrov. A keď chceme merať objem, tak si nalejeme vodu do fľaše a zistíme, koľko má. Tieto jednotky sú v štamprlíkoch a jeden štamprlík je čtvrť deci. Osem štamprlíkov, čiže 2 deci.